nó cái bé tuổi đấy, bé chịu. Je ráno a ideme na Baocky. Ja mám so sebou teplú vodu pre istotu, lebo ma včera sklamali, že nemali veľmi teplé nápoje, aj keď čaj je výsostne čínsky. Aj slovo čaj je vlastne z Číny.早上好。你好。哎，小姐们，三。你要吃什么呢？ Čiže asi dáme to úplne isté, čo sme mali včera, až na tú polievku sladkú. A teraz sme aj videli, ako robia tú členku priamo pred nami včera. 那就是馅儿，不是。不，说错了，说错了。我以为这是那个。炒饭。炒饭。炒饭。Jak si povedala zle? Čo? Toto si myslela, nie? Nie, teraz to odniesla do teba. 那可以有小笼包，它和煎包。一笼小笼包，一份煎包。哎，知道了。还要什么豆浆吗？对。豆浆要1碗是2碗？一。谢谢。谢谢你。Sprav ochutnávku. Toto malo byť sojové mlieko, studené. Je to to, čo sme mali včera. Počkaj, čo? To je malo byť, čaká, včera sme mali kokosové mlieko. Ale to, čo sme mali v tej reštaurácii. Aha. Už doniesli opekané knedlíčky. Aj s vajíčkom. Nina už naliala do misiek aj sojovú omáčku a nejaký starý ocet sa to volá. Ale je to dobré. Je to taká kombinácia rýžového octu so sojovou omáčkou. Je tam dosť cítiť to vajko. Ale je tam tiež mäso dnuka, ako plnka. Ale je to strašne teplé, dávaj si pozor. Dobre. Ten nápis hore na stene, že zákaz fajčenia asi môže byť kľudne ignorovaný. To je takisto ako v hoteli. Tam tiež zakázané fajčiť na chodbách, ale máte tam všade popolníky, presne. Tak už tatiefu pre nás prišiel. Hej, neho. 好。 Hallo. 不要。记得我吗？你是什么？钱是吗？是的呀，我叫什么呀？你记得 ？Kubo， 你说 Kubo。这是妮娜。很好呀。嘿嘿，这是你的钱吗？叫叔叔，酷宝叔叔。妈妈的，好可爱。妮娜阿姨。Tamto je Mimi. Toto som zabudol, ako sa volá. Toto je ten 300-ročný pes. Už sem položili z Holandska do banky. A tu tento detko s gigantickou hlavou. Aaron si kúpil 拿给哥哥好不好？ nové hodinky. 我给你搞好些。 Tie hodinky majú skoro všetky čínske deti a cez to vedia telefonovať, fotiť. Rodina vidí, kde sú. 我们可以帮你。哇，太棒了，谢谢。Tu sme kúpili ešte v Holandsku
酷狗，酷狗帮我拿那个酷狗，帮我拿上面个钱，是吗? 帮我拿，不是上面钱。 Neviem, čo chce. Ale to sme kúpili ešte v Holandsku. 折起来。 Možno keď to postavajú, lebo je to veľmi ťažké, tak to ukážeme. 快点快点。就我们3个人。走，吃饭。Hey, to je čo ja? 你要这个吗？ To je strašne ťažké. Ale akože ono sa to dá. Len sme to trocha... 哎，这个 Oni už začali bez nás. 没有，这个要好了，最后一个，最后一个有2个，这个，我要手吃饱了。我靠，走，过去吃饭，你们2个带头，姐姐带头，张东人快点，吃完饭再过来弄，知道没有？不然我现在就把手我稿没收。知道我教你不行吗？吃完饭再过来弄，快点。走，走，吃饭，小豆宝，走，过去吃饭。走，你过去，弟弟妹妹才会跟过来。刚才好，小珠宝照片。哦，很可爱的。你好酷啊！太酷。来喝呢。哦，你这拿来蘸那个，这样子给它烧的有点，水太多了还不行。睡着了没有，小兔宝？Well done. Sme teraz v nejakom nákupnom centre. Šeše. A zobrali nás sem, lebo ak sme to dobre pochopili... 可以看到我家那边黄色房子。 tam ten žltý dom, to je... Ja to neviem tiež rozoznať úplne. Ale každopádne sme sem prišli do tohto nákupáku, lebo deti chcú ísť do takého toho miesta, miesta, kde odložíte deti a môžete ísť nakupovať. Toto je detské kráľovstvo. 他们可以继续玩吗？再见，Emily。再见。完，早上完了都是饭，那我们去逛。还不如跟他说我买了新的手表了。 Už sme tu všetci. Malá Toubal. Toubal, nie Toubal. Čiže ako už býva zvykom, zase hľadáme niečo na večeru. A zase máme problém s niečo vôbec vybrať.葱花1份不放。2份是吧？我们也可以买。已经买了。还是不是你给你自己买？你čo？轩，你带。这个是不要葱的。Ako nejaká slaná palacinka. Ale Emily už to zjedla dosť. Ako čo to chutí? To sa nedá sporovať. Aha. Slaná palacinka. 你给他们介绍一下臭豆腐、海南粉。Stinking tofu. Stinky tofu. Smradlavé tofu, 臭豆腐。 Delicious. 我在天津吃过，但跟这里不一样的。不一样，肯定不一样。那天津地道的。在天津是特别打蒜的，也不是在汤里。改良版本。To je fermentované tofu a smrdí. Ale ja čo som to mal v Chytine, tak to bolo suché a ocesnakované.
Takže uvidíme, či nám to bude chutiť, mne to nechutilo vtedy. To malo. Doniesli pekingskú kačku. Tam sú asi také tie placky, čo vyzerajú ako lokše, aj trocha tak chutia. Že tiež jedia kačatinu s plackami. A toto tofu nebolo až také zlé, len to malo chuť starých ponožiek, ale takých lepších ponožiek. Čiže to nebolo až také strašné. A Nina troška plakala pri tom, lebo si dala nejakú z veľa čili. Ale toto je strašne dobré tiež. Také sladko, slané. Proste nech si zoberie aj on tieto rukavičky. Neviem síce, kde zase ide, ale už dúfam, že nebudú kupovať. Nech si už nerobia toľko starostí. Tam je nejaké hajnanské rezance. Neviem ani čo je. Nejaké kuracie mäso. Troška kačky, omáčky na placku a úhorku k tomu. Ale malo by si to robiť s rukavicami. Nina si už robí vlastnú kačku s lokšou. A tak ako sa to má s rukavicami? Je to riadne dobré. Ale to je kupové. Áno. Dnes sú toto pitie, ktoré je hlavne tuto z Hainanu a že je známe tým, že je slané, sladké a aj kyslé. Ale ja prevažne cítim slanosť, keď to pijem, ale je to dobré. Nina urobila palacku. Prekúpa. Ďakujem. Zjesť to bolo úplne maličkosť, prejedený, mala už sa kočikovať. 我喝了2口。你会推我吗？我可以。你刚才说太冷，我好把你喝了一点，可以吗？ Pozvali ma k ním aj s Ninou pozerať čínsky film. Tak. Keď niečo funguje, prečo to meniť? Ďalší deň, ďalšie raňajky, xiaolongbao a to isté oblečenie zároveň. No jo. Dneska sme si dali ešte o jednu porciu baoziek na polku naviac. A teraz ešte po raňajkách chceme vyskúšať šťavu z cukrovej trstiny. A je to vlastne takto hneď vedľa nášho hotela. Všetko je vedľa nášho. Hej. 可以有甘蔗汁。甘蔗汁有。要2杯。10滴，10对。对。有不冰的。这种就早上我们的萝卜还这个要这种可以。好。我这个开门刚刚开门在弄的。好呀。它下面就冰一点，上面那个保湿的那种。好呀。这是你自己做的。对啊，这个炸的这个机器人炸的。好呀. Tak nakoniec to nerobil presne tak, ako sme my čakali. Aj keď tam má stroj na to, že to môže cez to pretlačiť, ale on tu už urobil nejaké hotové. Nie sú ani studené, čiže asi to robil teraz. 哪个国家的？斯洛伐克的。斯洛伐克在中欧。对，你可能听过捷克斯洛伐克。对，是。再见。Dáme si to na hoteli? Bali sme. OK. Pichnuté priamo do čela. Ideme ochutnať cukrovú trstinku. Neviem, on to proste chutí ako nejaká sladká tráva, čož vlastne aj cukrová trstina je, ale je to chutné. Nie je to už také sladké, ako som čakal. Nie je to také osviežujúce ako kokos. Je to zaujímavé, ale
Asi preferujem kokos. Kokos zatiaľ vyhráva. Boli sme znova pozvaní na obed k inej sesternici a teda si berieme aj Didiho k ním domov a pôjdeme prvýkrát sa viesť Dongfengom. To je to auto, čo predávajú aj na Slovensku. Čínske. Ni hao. Budú mať prekvapenie asi, lebo nás pustil k ním do tohto komplexu nejaký sused. No hej, a teraz kuchárka. Ni hao. Hallo. Mimi. 500-ročný pes. Ja, to je ja. Tak včera aj s našou pomocou, potom už aj sami, dostávali túto Alicu v krajine zázrakov. Skúsim to ukázať takto pri svetle. Tuto vlastne je dole ten svet, do ktorého sa dostala. Tuto hore je les. Tuto by som mal dať niekde zapnúť aj svetlo. Áno. A to som vlastne takto do knižnice a tuto sú z boku knihy. Riadne pekné. Hej. Akorát, že sme mali troška dilemu, keď sme to kupovali, lebo ono to je asi pôvodne holandská značka v Holandsku. Boli tam aj nejaké Van Goghové obrazy v takejto forme. Ale potom sme si všimli, že to je vlastne vyrobené v Číne, tak sme mali dilemu, či to vôbec zobrať alebo nie. Sa to vráti naspäť. Ale asi sa im to ľúbilo, keďže to poslali. Áno, áno. Je tam aj veľa detailov, že? Hej. Tuto sa vedia aj tie skrinky otvoriť, aj keď tuto už sa odlepili. Jaj. To musíme tam znova prilepiť. Hej. Som zakopol o tieto malé kľúčenky. Super. 那碗给我。太好。他把这件事情告诉了另一个好朋友，他没有发现这两天都是城里 Práve teraz ideme na pláž. 外的温度计。 Není úplne svetlé počasie. 对呀对呀。A tu už začína piesok. Budeme prvýkrát na pieskovej pláži tu. A ja ešte nemám ani žiadne šlapky. Takže hádam sa tu bude dať niečo kúpiť. Máme nakúpené aj kokosové mlieko. A tu už vidno ľudí, ako sa kúpu. Ale skôr asi iba sú na pláži. No, je to zaujímavé. Asi prvýkrát, čo som sa to pieskovom pláž.好，手已经擦干净了，要走多久？走完脚还要饺子，还要。 Už sedíme, pijeme naše kokosové prsatice a deti robia diery. Asi teraz už jedli aj oni pirôžky. 好喝吗？好喝。好喝。 Emily，你可以给我介绍你吃什么吗？多少？好吃吗？好吃啊，拉米。你会经常吃？也不经常。
kačacie jazyčky. 10. Ideme vyskúšať toto ovocie guayuan. 什么瓜园？是桂圆。 Guayuan? Vyzerá to ako liči. Má to textúru ako liči, ale má to chuť ako taká naša malá reďkovka, ale sladká. Hej. Don't worry. Don't worry. Tu sme vykopali aj pár dier, do ktorých sa Kuba rada obcháva. Že moja? Že什么东西啊？啥呀？Máme tu aj snehulienku. Haló. Jaha. 不会动我那个东西。 Kuba lambat. Veľká pohodka na pláži.喝醉了。对啊。哇，我觉得你没喝了，爷那呀。Teraz sme sa dostali do inej časti mesta. A to práve kvôli tomu, lebo sem prišiel hrať basketbal Tatiefu. Tak ideme teraz pozbudzovať našeho Tatiefu, ktorý stojí tam vzadu. Tam 13-ka, 16. Ide ta... Tatiefu, obrovský tvorca hry. Prihrávka, ktorá zmenila všetko. Čo hovoríš na to, Nina? Je to veľmi napínavý zápas. No počkať. Čo teraz vymyslí Tatiefu? Dovolil si. Vypínam kameru. Tatiefu dneska nemá svoj deň, čo sa týka skorovania. Kubo mal teraz úžasný nápad, lebo sme obidvaja ešte trocha hladní, že si ideme nájsť čínsky mekač, čo tu majú. Čiže som extrémne zvedavá, či tam budú mať niečo podobné ako filet of fish. Pretože je to jedna z mojich najobľúbenejších jedál mekači, ale na Slovensku sa veľmi nepredá, lebo Slováci nejedia veľmi ryby. Áno, toto je nejaký väčší obchod. A už tu cítiť aj smradlavé ovocie niekde. Toto je Yakult, to je keby ich verzia, jak sa to volá? Actimelu, hej. Celkom hába, že práve jasne pamätám názov Actimelu. Toto bol môj najobľúbenejší drink v Tientine. Chceš si ho kúpiť? Každý jeden deň. Chceš to kúpiť? Nie, neprosím si. Ja si počkám na čínsky McDonald's. Hajmen Pao Pao.
Toto je prosím ťa čo? Áno, sa to nekončí. To som doslova ja, keď mám úplne hociaké jedlo. No a už vieme, prečo tu smrdí ako najväčší smraďoch. Lebo je tu samotný smraďoch. Medzi ovociami. Durian. OK. Vidíme, pre koho vlastne platí tento prechod prechodcov. Viac menej pre nikoho. Uvidíme, ako to ľudia budú držovať za presne 5 sekúnd. Uvidíme, či jediné auto, jediný skúter, dobre. Tak to celkom dlho trvalo. Dobre. Ďalšia. OK. Dokonca auto. Ach bože. Ďalší. A tu máme ešte 6 sekúnd. A tu moja sesternica sa proste nebojí jazdiť. Ja tomu proste nechápam. Moja mama sa bojí jazdiť v stíhavnici. To nie ešte tu v tomto meste. Dorazili sme do tasting. Čiže asi z anglického jazyka tasting. A uvidíme, čo tam budú mať. Už teraz vidíme, že to je troška iné. Áno, áno. Dobre, poďakovať netreba. Vidíme, že tam majú nejaké burgery s červenou kapustou. Nie? Za 6,5 jenov. Tak ideme vyskúšať. Momentálne Kuba úspešne objednal burgere. Budeme mať tento. A ešte jeden s kačkou. S pekingskou. To prišlo. Toto je stále studené, ale aspoň bez ľadu. Toto je tvoje, čo si chcela, Pepsi s ľadom. Ďakujem. Toto sú kuracie nugetky, alebo pokiaľ to poznáte z KFC, kurací popcorn. Tuto máme cigošky. Môžeme fajčiť. Toto sú tie burgery. Nie sú bohviako veľké, ale tie žemle robia tu na mieste. A kde tie žemle sú úplne čerstvé. Ak nie meso, tak aspoň žemle, hej. To tiež. Tu nám nechali ešte jednu kapusičku hore na tom. Ako dekoráciu. Áno, áno. Čerešnička na torte. Tu na tom obrázku je celé jedno poschodie kapustové. Áno. Tu hore. A je toho asi 1 gram. Sťažuje sa. OK, je tu toho viacej. Čo sa týka kuracích burgerov, toto je asi najlepšie, aký som mal. To je dosť silné. Uver, ňam. Dobre, nie? Yes, sir. Je to za nami a hodnotím to vážne strašne kladne. Keď sme mali aj takýto tasting aj na Slovensku. Ideme už teraz domov na hotel. Zajtra ráno nás čaká taký skorý výlet. Pôjdeme MHDčkou do tzv. Foshan, čo je vlastne stará sopka, neaktívna. A je tam nejaký park, kde by malo byť aj veľa schodov. No nezabudli sme si kartu, len sme si zobrali zlú kartu a nevedeli sme si potom otvoriť izbu. Čiže sme museli ísť dole a opýtať sa na recepcii, že aký je problém a prečo nám nefunguje karta. Nakoniec nám povedali, že túto kartu, ktorú sme si my zobrali, že ona funguje len na elektriku. Neviem, o čom hovorí. Áno, čiže tak. A tú normálnu kartu to neviem kde je, ale ideme ju asi na... Aha, tu je. What? Dneska pri dobrodružstvách asi budete hľadať Ninu len márne. Cíti sa zle a preto sa dneska rozhodla ostať na izbe. Som zobral nejakú skratku cez sídlisko. OK. Tieň. Máme radi tieň.
Už jasne na mňa vidno, že sa potím. A to som von asi tak 20 minút. Čože stále celkom dobré na 20 minút. Počet schodov sa zvyšuje. Stúpame niekde. Blízko tej brány je aj nejaký park, tak aj tam sa pôjdem pozrieť pravdepodobne. A je tam asi aj nejaký malý kopček. Dúfame, že malý. Ale možno to cítim aj na kúpu kokosu. Na osvieženie. Tento isto bude niekde. Už som po 2 miestach. V obchode s ovocím a s potravinami a nikde nemali moje vytúžené jedlo, čiže kokos. Bude tu niekde? Tu asi ťažko. Pôvodný dnešný plán, ako som hovoril včera, bolo ísť na vyhasnutú sopku, kde je tých schodov taktiež požehnanie. Samozrejme skúter z obidvoch strán. Oh shit. Každú chvíľu vidím nejakú novú čínsku značku auta. A kopa z nich už aj medzičasom skrachovala. To nám povedal aj tatiefu. Som sa veľakrát pýtal, čo je to za auto. On, že nejaká značka, a povedal, že auto už dávno skrachovala.好的，谢谢你。再见。Takže kúpil som si kokos, ale nevyzerá byť úplne najčerstvejší. Tak uvidíme, čo bude dobrý. Som sa nejako dostal ku gréckym pamiatkam. Dám si tu oddych na pár sekúnd. Počuť nejaké zvieratá, ale to asi není. Mám už dážnik. Mám tu zlatého býka. To možno budú nejaké vtáky. Alebo žaby. Tak to bude žaba. Kde je? Z této šel jeden zvuk. Kde sú tie žaby? Po asi 10 minútach kráčania je tu ďalšia lavička, ďalší oddych. Tentokrát s troška lepším výhľadom. A to sa tu inak nedá. Strašne teplo. Stále bojujem s chuťou si niekde sadnúť a počilovať. Ale nie. Už to musíme dokončiť tento park. Tak, už sa dostávam pomaly mimo park. Teraz neviem, či sa ísť niekde nájsť alebo nie. Lebo bojím sa tých extrémnych klím nastavených na minus 50 stupňov. A zároveň v tomto teple ani nemám chuť na jedlo. Dilema ťažká, s ktorou sa potýkam každý deň. Neviem, či toto poznáte, ale našiel som ho teraz na zemi, je mŕtvý. Pravdepodobne zomrel od slnka. Ale toto je tzv. Po anglicky assassin bug. Chrobák zabijak. Zahodím ho. On má na konci
hlavy taký strašne dlhý sosák a veľmi dobrý zabijak a on vlastne potom všetko vytucne z toho ďalšieho hmyzáka. Zobral som si ešte nejakú krátku cestičku, poslednú v tomto parku. Nejaký opustený reštaurant. Okay. Damn. Okay. Tak tuto keby teraz dávajú nejaké baocky, tak berem. Neviem, či to bude na videu vyzerať tak, ako to vidím ja, ale tá hlina je úplne červená. Halus. Tuto si niekto suší oblečenie. Plno ich tu bolo. Ty kokso, koľko vtáčikov. Toto v záhrade ešte nemáme. Takéto srdiečko. Máme tu je Continental. A tí som tu už videl viacej. Tak som našiel takú malú reštauráciu, kde som tu vlastne iba ja a deti kuchára. Ale tuto všade boli samé iba nejaké firmy, čo predávali súčiastky na autá alebo ich servisy. No a dal som si nejaké sklenené rýžové rezance. Nemajú tu žiadne pitie, ale akurát takúto sladkú zase polievku s hráškom. Je studená, tak je celkom dobrá. Tak uvidíme, čo to bude zač. Už mi to prišlo. Stále sa to varí, prská to trocha. Ale vonia to dobré. Dosť dobré to je. Je tam mleté mäso, nejaké čili papričky, niečo fermentované, takže je tam aj troška kyslá chuť. Ale je to fajn. Už mi tam viac menej ostali iba tie čili papričky, voda a mäso. Rezance sú už fuč, boli dobré. Toto bola tá reštaurácia, kde som sa najedol hneď vedľa Michelinu. A Gourmet Medical. OK. Možno si tu ešte trocha popozerám a pôjdem domov skontrolovať Ninu, či je na tom lepšie. A potom sa ešte niekde pôjdem pozrieť. Ideme sa skúpiť nejaké pitie, lebo mi hrášková polievka mi nestačila. Tak vyzerá, že si dám toto z marakuje za 7 juenov, ale poprosím ich, aby mi tam nedávali lát. Tak uvidíme. 可以有这个白香果的吗？有，能不加冰吗？可以，好好，这一杯是吧？可以再说一遍啊，好。A zle som povedal, není to marakuja, ale je to passion fruit. OK, už to mám. Strašná škoda, že nemôžem mať ľadové, bolo by to o niečo lepšie, ale chutí to dobre. Ideme teraz do tejto brány s názvom Pingming Sun, čož nerozumiem, čo to znamená, ale je tam asi nejaký trh, tak to poďme pozrieť. Pingming Sun. Vyprážané síšky.
OK. Aj chleby. Môj problém ale s chlebami v Číne je ten, že sú strašne sladké a je jedno, aké si dáte. Vždycky to má aspoň trocha sladký nádych. Ovocie. Myslím, že toto spraví teraz úplný opak toho, čo som chcel docieliť. Namiesto toho, aby som bol nielen zasytený, ale osviežený, som teraz znova smedný z toho, aké je to sladké. Táto ulička sa mi celkom pozdávala. Vyzerala zaujímavo. Toto je tá miestnosť na masáže nôh. Oh shit. Akože aj by som si dal. To je jeden z mojich cieľov, si dať v Číne niekde tuto pomasírovať nohy, ale toto by som teraz... Haló. Ale teraz by som asi chudačke pani nedal moje nohy. Predsa len mám botasky. Tuto keď sa všimnete, úplne skoro každá reštaurácia z týchto menších pouličných má okrem rodičov a detí, ktoré tam s nimi pracujú celý deň až do noci. Aj tuto sú samé deti. Je to troška smutné, že vlastne trávia takto leto. Aj keď sa to zdá pofiderné, ja mám takéto uličky celkom rád. Sú zaujímavé. A nielen z hľadiska zapojenia káblov. Tak tuto, ak bol predtým nejaký cudzinec, tak by som sa čudoval.好的，谢谢，谢谢你。这个是微信，那是支付宝。啊，支付宝那个上面的那个。8元。8元, OK. Takže 8 juanov, asi 1 eurko. Pani sa tešila, že som asi prišiel cudzinec, sa ma pýtala, skade som. A že mám strašne dobrú čínštinu, mám niekoľkokrát pochválila. Milé od nej. Hola. 这个等一下，这个放这个管插进去就行。好的，谢谢你。好重啊！啊，谢谢。拿这里。啊，好的，谢谢你。不客气。再见，再见。戴个帽子。啊。太阳太大了，戴个帽子。对啊，当然我没有黑色的头发，所以没有那么热。没那么热。对。慢走哈。好的，再见。Milá, a máme čerstvý kokos, lacnejší ako nečerstvý z Thajska, ktorý som si kúpil ráno. 这个好吃。啊，香蕉啊。哎，你们美国有这个不？我不是美国的呀。俄罗斯。不是俄罗斯的。哪里的？越南的对吧？欧洲一个小国家。欧洲太远了，我们没钱坐飞机去。是。嗯？你在搞直播是拍摄？没有，我给我父母拍视频。他们没去过国外，所以。会说海南话不？不讲海南话不？我知道怎么是吃饭，干馍哎。yes。干馍。好久呢？嗯？好久懂吗？这个我不认识。那有欧洲有没有黑皮的？黑皮的，在我国家没有啊。我国家很小，外国人也少啊。谢谢，高兴认识你们呢。再见。好，再见。空就来这里聊天没事。好的，再见，再见。Tak sme mali aj milú interakciu s náhodnými predávajúcimi, ktorí mi najprv chceli predať ovocie a nakoniec to skončilo otázkami, skade som,
a či viem túto dialekt, ktorý síce neviem, ale viem povedať, že poďme jesť. A páčilo sa im, rozumeli a zasmiali sa. Takže som to asi povedal správne. Čiže okrem toho, že tu vidíte live kameru ľudí, ktorí práve prechádzajú cez prechod prechodcov, tu máte aj fotky tých, ktorí si nedali povedať a išli cez červenú. Majú tu šlapky. Možno si kúpim. Dobre, takže šlapky sú kúpené. Môžem chodiť na pláž, už nemusím poštiavať od hotela. Ich za 15 juenov, to je ani nie 2 eurá, euro 50 asi. Tu som našiel nejakého čínskeho bôžika. Majú dole jablka, aj nejaké pitie. Toto je asi stále súčasť buddhizmu, akurát s tými čínskymi prvkami, kde vlastne spájajú ich s tými ich miestnymi božikmi. Takže o tomto mieste som hovoril predtým, že sem plánujem ísť. Ale vyzerá to, že okrem brány tu nič také extrémne není. Je tu z toho parkovisko. Tam hore je ešte pekný chrám, ale a vidím tam aj niečo horieť. No tak z tohto spravili servis. No krásne. Je to veľmi pekné. Určite zachovaná modlitebňa aspoň v strede servisu. Tuto aj cítiť tento incentist, či ak sa to volá po anglicky aspoň. Aj keď vôňu neviem identifikovať. Vankúše na kolena. Tak toto by som si dal. Tu je strašne veľa týchto sošiek. Duderíno má 3 hlavy. Takto vyzeráme, keď sa ma niekto chytí krku. Kto vie, či toto sú dary, alebo sa toto aj predáva. No idem to odfotiť, nikdy nemáme, lebo táto taktiež má rada.